Nikdy nezabudoj, že vlastne takéto nepísané pravidlo už pre poľovníka platí. Pažba mierí, hlaveň strieľa. Platí to obzvlášť pre strelca alebo športového strelca, tým pádom tá modularita samotnej pažby je veľmi, veľmi podstatná. Čím viac prvkov máš ovládateľných a nastaviteľných, tým lepší výsledok a samotná práca s zbraňou. Vítam vás na stronici pod rohačkou na kanáli Long Range Red Fox. V miniseriáli si ukážeme alebo predstavíme určite také tie základné nastavenia, čo sa týka pažby. V dnešnej dobe moderná pažba typ napríklad týka Bifrost alebo Berserk, tým pádom modulárna pažba, ktorá umožňuje strelcovi takéto individuálne nastavenie a tým pádom aj to samotné lepšie, preciznejšie nastavenie celkovej tej pažby, gripu, uchopenia, lomenia, čo sa týka lícnice, dĺžky pažby, samozrejme uhlu naklonu, vlastne aj odklon tej samotnej petky, ktorá má neskutočný výrazný vplyv na výsledok na terči. V dnešnom dieli jednoducho predstavím funkciu nastaviteľnej výškovej lícnice. Nikdy netreba zabúdať, že štandardné, klasické aj naše poľovnícke zbrane nie sú typovo geniálne alebo originálne doriešené, keďže ten tvar pažby samotný má úplne iný sklon tej lícnice, lomenie pažby. Tá lícnica je vždy niekedy výrazne pod osou optiky a tým pádom, ak tá lícnica jednoducho je veľmi nízko, ja sa pokúšam zalíciť do tej pažby, tak v tomto momente pozerám rovno vo výške lišty. Tým pádom, ak chcem pozrieť presne do osy optiky, tak jednoducho mi chýba nejakých 3,5 cm, 4 cm, kedy ten obraz vidím relatívne číro. Samozrejmosť, staviteľná lícnica je veľmi dobrá pomôcka, keďže klasické pažby to nemajú možnosť. Určite odporúčam si nejakú lícnicu, aspoň provizornú, z kúsku nejakého polystyrenu proste, alebo typovo pásky s nejakým podväzom prispôsobiť, alebo nejakú originálnu lícnicu dokúpiť, osadiť do určitej výšky, ako sa vám výrazne zlepší to rovnomerné uloženie líca do zbrane. Samotná výška lícnice, kľudne si ju treba poznačiť v rovnakej výške, rovnakej vzdialenosti od oka, zafixovať a jednoduchým trikom. Na strelnici samozrejme bezpečne si dať terč na danú vzdialenosť 100, 200, 300 metrov. Ak mám tú lícnicu výškovo už akosi pekne dorovnanú, v kľude pri polohe napríklad v ľahu začať ten svoj strelecký postoj, nastavím si lícnicu do ostrým paralaxu, mám terč na 300 metrov, dolícim, zatvorím oči, otvorím oči a ak mám os kríža optiky na danú vzdialenosť na tých 300 metrov podľa mňa, na tom istom mieste znamená, že lícnicu mám správne nastavenú. Ak nie, upravím tú výšku korekcie, možno ten stranu, uhol a takýto tréning vždy intenzívne opakovať, až kým sa to nedostane v podstate do svalovej pamäte a človek pri tej streľbe rozmýšľa, ako opravovať tie svoje strelecké chyby.
tak, že pre samotného strelca je vždy de facto podstata základná v tom prvom časti, tej prvej časti toho nášho minoseriálu o predstavovaní pažby, ako si ju pre strelca upravovať, samotná výška licnice, ktorá má neskutočný vplyv následne pri dýchaní a ovplyvnení pri tom spúšťaní alebo tom timingu na tú spúšť, na danú vzdialenosť, na ktorú človek strieľa. Odporúčam toto cvičenie pri dobrej osadenej licnici zamierení na daný bod, zatvoriť oči, v kľude vydýchnuť, otvoriť oči a ten bod zámernej musí byť vždy plnohodnotne v osi optiky. Plné zrkadlo, plný kríž, žiadne polmesiace, žiadne odlesky, žiadne odtlačanie sa, výškové hrbenie sa. Tá poloha v strelbe musí byť aj po nastavení licnice veľmi, veľmi presná. Skúšajte, trénujte, príďte sa pozrieť na strelnicu pod rohačkou.